poprosím, aby sa každý zaprezentoval. Prezentovaných je 17 poslancov. Vážené poslankyne, poslanci, môžeme pokračovať v našom rokovaní. Rokujeme podľa schváleného programu bodom číslo 10. Projekt Škola zdravej klímy. Poprosím pána prednostu, nech sa páči, predkladá materiál. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, dovolte, aby som predložil projekt Škola zdravej klímy. Je to viac menej druhá etapa projektu, ktorý bežal na základnej škole na Lomnici, kde sa zateplovalo, odbylo sa teplné čerpadlo, zlepšili sa pomery, čo sa týka životného prostredia, ale aj pre žiakov. Teraz druhá časť je spracovanie projektu na manažmente teda dažďových vod a v podstate aj zateplenia strechy, ktorá bola alebo je v nevyhnutnom stave, pretože tak si povedzme, že zateplenie strechy tam vôbec nebolo. Je to z norských fondov, požiadavaná dotácia je 40 000 eur. Myslím si, že je to zámer, aby sme schválili túto požiadavku. Dotácia mesta by bola 5 000 eur. Čiže asi to. Vážení páni poslanci a poslankyne, otváram rozpravu k tomuto bodu. Myslím si, že je to vlastne známa záležitosť. Zrealizovali sme nejaké veci, treba v tom pokračovať. Mestská časť si to zaslúži. Ak sa nikto nehlasí do rozpravy, poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Vieme, Michal, že si na zastupiteľstve. Nech sa páči, pán poslanec Janošo. Návrh na uznesenie k tomuto bodu. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje projekt Škola zdravej klímy 2 spolu so žiadosťou poskytnutie nenávratného finančného príspevku v rámci programu finančného mechanizmu Európskeho hospodárskeho priestoru a norského finančného mechanizmu Norské fondy s názvom Prispôsobenie sa zmene klímy, prevencia pred povodňami a suchom. Príspevok mesta vo výške 5000 eur. Aj s týmto doplnkom. Ďakujem. Nech sa páči, dám hlasovať, kto je za toto uznesenie. Za 16, proti nikto sa nezdržal. Toto uznesenie bolo schválené.